keď sa to možno dnes nezdá, automobilka Škoda má k bicyklom veľmi, veľmi blízko. Práve páni Laurin a Clement začínali nie automobilom, ale začínali bicyklom. A toto je možno, že tá tradícia, ktorá nás viaže práve aj k závodom Tour de France. Česká republika má niekoľko takých fenoménov. Tak ako jeden z nich sú automobily Škoda, tak takisto pre Českú republiku je typický český kryštál, takže práve pri tom rozhodovaní, z akého materiálu by trofej Tour de France mala byť navrhnutá, tá voľba jednoznačne padla na firmu Lasvit. Již pátým rokem máme tu čest podílet se na realizaci trofejí pro Tour de France. Lasvit je pyšný na to, že dokáže navázat na dlouhodobou tradici českého sklářství a propojit české řemeslo s výrobním umem společnosti Škoda Auto. Aj napriek tomu, že tvár trofeje zostáva počas tých 6 rokov nezmenený, tak vždy sa snažíme, aby každý rok víťazní závodníci dostali originál. To znamená, práve do brusu trofeje sa snažíme vtlačiť konkrétny odkaz, konkrétnu možno symboliku, ktorá sa viaže k tým jednotlivým ročníkom. Mňa strašne fascinujú práve tie súboje v pelotone, keď jazdci idú kolo na kolo a tam je vidieť naozaj tú dynamiku a tú rýchlosť toho závodu. Toto som sa snažil pri tom samotnom bruse vystihnúť, kedy sme vytvorili vlastne prstence, ktoré symbolizujú samotné točiace sa kolesá bicyklov a tieto vlastne od spodnej časti trofeje prirodzene gradujú až povrch trofeje.